ruku slovenským stranám, očakávajúc, že v duchu dôvery budú zabezpečené všetky práva pre menšiny v tom rozsahu, na aké slovenská vláda pristúpila v medzinárodných dokumentoch. Okrem toho, ako strana ľavého stredu sa zasadzujeme o prosperitu pre všetkých. Zasadzujeme sa, aby južné okresy Slovenskej republiky, ktoré sú vo veľmi ťažkej hospodárskej, ekonomickej a sociálnej situácii, neboli v ďalšom diskriminované a aby prúdil kapitál, aby prúdila pomoc štátu aj do týchto oblastí. Pán Kalesný, aký je program Slovenskej ľudovej strany? Slovenská ľudová strana nie je strana nová, ako tie, ktoré vznikli po roku 89. Slovenská ľudová strana vznikla pred 93 rokmi, kedy slovenský národ žil v pomeroch, ktoré mu nežičili. Táto strana vypestovala, uvedomila slovenský národ, vydobila mu rovnoprávnosť, vydobila mu cestu k slovenskej štátnosti a vyviedla ho medzi slobodné národy Európy a sveta. Táto skutočnosť bola tá, ktorá pripravila aj cestu k druhej Slovenskej republike. Je našou úlohou, aby sme tento štát, ktorý je prácou minulých generácií, podporovali, budovali a vybudovali z nej šťastný domov všetkých obyvateľov Slovenska. Slovenská ľudová strana pokladá za významný krok aj skutočnosť dnešných súčasných parlamentných volieb, v ktorých môže osloviť slovenských voličov a uchádzať sa o ich priazeň. Poznamenávam, že strana je svojím programom na úrovni ostatných európskych rovnomenných ľudových strán a bude uskutočňovať ten program, ktorý slovenskému národu bude najviac priateľný a čo najviac pomôže budovať jeho štátnosť a jeho šťastný domov. Slovo má ďalej Sergej Kozlík z Hnutia za demokratické Slovensko. Dobrý večer. Vážení občania, chcem pripomenúť, že v roku 1992 Hnutie za demokratické Slovensko bolo iniciátorom, tvorcom a garantom samostatnej Slovenskej republiky. Vladimír Mečiar a Hnutie doslova odrobili tento štát a v roku 1994 sa vynorili samozvané demokratické sily s patentom na demokraciu a odporúčali zmeniť spôsob vládnutia. Bola vláda Vladimíra Mečiara odidená, potvrdená vo voľbách 94 a v rokoch 94-98 vlastne Hnutie za demokratické Slovensko ako najsilnejší politický subjekt na Slovensku bolo garantom neprerušeného vývoja Slovenskej republiky, štvoročného neprerušeného riadenia tohto štátu. Opäť sa objavujú samozvané demokratické sily s patentom na demokraciu, ktoré hovoria o zmene vládnutia, o zmene k akési zmene systému. Takže opäť je na historickom poznaní občanov, kto a s akou pravdivosťou svoje výroky podáva. Najmä keď ide o niekoľko týždňové straničky, vzniknuté pred pár týždňami za účelom volieb 98. Pokiaľ sa týka HZDS, politika stála stojí na troch pilieroch. Demokratizácii, liberalizácii, privatizácii, to znamená na pilieroch, na ktorých stoja vyspelé západné krajiny. Slovensko chce byť vyspelou krajinou s tým, že chceme obhajovať národné záujmy Slovenskej republiky, chceme ponúknuť a ponúkame občanom zmluvu na 3. tisícročie, ktorá na báze, podotýkam, reálnych údajov hospodárskeho rastu, podobne ako sme ponúkali pred 4 rokmi, opäť ponúka riešenie reálneho rastu, životnej úrovne, sociálnych istôt, samozrejme všetkého, čo s tým súvisí, pretože
každá tranzitívna krajina má svoje problémy, nedalo sa im vyhnúť, nie všetky problémy bolo možné vyriešiť za 4 roky, za jedno volebné obdobie. Ale hnutie je jedinou reálnou silou, ktorá môže postaviť stabilnú vládu na ďalšie 4 roky. Netvrdím, že to nepôjde bez politických dohôd s ďalšími subjektami. I keby sme mali väčšinu v parlamente, chceme dosiahnuť, aby Slovensko sa ďalej 4 roky nerušene a úspešne vyvíjalo. Ďalej pani Erika Vincovreková z nezávislej iniciatívy. Ktoré priority podľa vás treba v súčasnosti najviac rozvíjať na Slovensku? Ja si myslím, že Slovensko potrebuje momentálne porozumenie a lásku. Lebo keď som počúvala svojich kolegov, tak všetci bojujú o občana, o koho iného sa dá bojovať v krajine občanov. Všetci im chcú dobre, ale všetci to robia takým spôsobom, že ak nejdeš s nami, tak si proti nám. A vlastne nech povieme čokoľvek, vždy sa to zneužije politicky. Ja budem úplne konkrétna, lebo myslím si, že základ toho, aby sme žili v právnom štáte, je to, aby sme hovorili a zosobňovali to, čo sa nekoná právnym spôsobom. Čiže ak niekto tvrdí, myslím si, že pán Hamžik ste hovorili, že urážlivá osočujúca kampaň, v Markíze ste robili to isté. Pán Kanis hovoril, že ľudia musia byť všetci rovní pod zákonom, ale keď ste išli do okna v Markíze, ja som stála vedľa vás, nepovedali ste, že poďme spolu. Pán Hamžik hovoril tiež o občanovi, ktorý je na prvom mieste, ale odišiel z poisťovne, ktorá dlhuje peniaze a vylepoval napríklad... Pardon, prepáčte. A vylepovali ste všetci kolegovia, všetci ste vylepovali napríklad billboardy, čo zakazuje zákon, stačilo si prečítať volebný zákon, zakazuje vylepovanie billboardov v tejto veľkosti. Takže keď budeme hovoriť o zákone, nech naozaj platí pre každého aj pre nás. Preto by sme boli za to v nej, aby vôbec neplatila, napríklad treba začať od hlavy, aby neplatila imunita poslanca. Pretože keď poslanec si bude vedomý toho, že pred zákonom je si rovný s tými ostatnými, bude inak rozmýšľať, inak konať a inak hovoriť. A v tom prípade sa bude aj v krajine iná atmosféra držať. My sme vlastne strana taká pragmatická, takže miesto ideológie je viacej konkrétnych vecí. Chceme, aby najnižšia mzda bola dvojnásobkom podpory v nezamestnanosti. Preto, lebo ak nebude, tak nie je motivácia na prácu, študenti vyjdú zo školy, nepracujú. Chceme, aby lekárom a zdravotníckym pracovníkom v štátnych zariadeniach dával štát definitívu. V súdnictve chceme zrušiť kaucie, pretože vlastne kaucia podporuje možnosť úplatkárstva, dokonca bráni tomu, aby sudcovia boli slobodní a voľní, lebo ak sa môžete rozhodnúť medzi tým, či za vraždu niekoho zatvoríte alebo na kauciu pustíte, tak je jednoducho ste vydierateľní. Chceme, aby materská dovolenka nebola nazývaná materskou dovolenkou, aby to bola práca, ktorá by bola platená 90% mzdy človeka, ktorý v tom čase robil. Proste všetko v tejto praktickej politike, ale hlavne chceme zmierenie. Zmierenie ľudí, aby nebrali svet politicky, aby ho brali normálne tak, že žijeme všetci v jednej krajine, ktorú chceme všetci spolu budovať. Aj tí z SDK, ktorí majú patent na demokraciu, aj tí z HZDS, ktorí majú iný patent na demokraciu, aj my všetci, ktorí máme svoj patent na demokraciu. Ďakujeme. Pán František Dugovič z Bečka Revolučnej robotníckej strany. Pre nás je absolútnou prioritou, aby robotníci mali minimálnu mzdu 40 až 50 slovenských korún na hodinu, aby sa zisky podnikateľov znížili tak, že robotník a pracujúci zarobí na dnešné ceny 20 až 25 tisíc slovenských korún. To je rozhodujúce pre Bečko Revolučnú robotnícku stranu. Ďakujeme. Pán Eduard Kukan zo Slovenskej demokratickej koalície. SDK vychádza z toho, že súčasná situácia na Slovensku je neštandardná a že je to výsledok spôsobu, akým vykonávala vládnu moc súčasná vláda za posledné 4 roky. Čo bude rozhodujúce pre zmenu tejto situácie? My vychádzame z toho, že je to jednoducho návrat k dodržiavaniu základných princípov fungovania právneho štátu a demokratickej spoločnosti. Keď si to rozšifrujeme, znamená to asi toľko, že vláda v krajine musí brániť a presadzovať štátne záujmy, to znamená záujmy občanov tohto štátu a nesmie si to pliesť s bránením a presadzovaním vlastných stranických záujmov, tak ako sme svedkami toho teraz. Ďalej,
v krajine musia rovnaké zákony platiť rovnako